bože môj. Ja som na vás zvedavý, výkon, aby mal iné nervy. Ja zase nebudem, ja si môžem tak... Maťo, rovno, Maťo, predstav si, že rovno si môžeš mutnúť hru, lebo nebudeš cez Grindera nič počuť. No, on bude ti rozprávať. Nie. Ja keď zomriem, tak budem držať hubu. To nie je asi. Kde si bol ty prijebaný? V Paríži z Gimpla na výlet. A koho si tam videl? Hneď kiki do piči švédsky. Švédsky je v piči. Na FL-ke som vybral sám ako nič. A krmil som tam holubina na mesti a stolím a fotil Japonci ako život. Dobre. Do piči, Uka. OK, ľudia, ideme na to. To som fakt zvedavý, ty kokot. Grinder, drž hubu, ty hnus. Bčko, utekajú. Pozor! Oni. Ľube. A je to isto Bčko? B, ráš. Dostal som hlavu, Grindera ťa zajebem, chlapci. Ty si ma blokol, ja som nemohol ísť do bočnej, chápeš? Rozjebte ich rýchlo. Grindera ťa zajebem, ja som nemohol ujsť, chápeš? Ty kokot prijebaný! Blokerský! Prepáč mi. Vyhral som kolo, ďakujem mi. Žiadna drno. A vieš čo na piču? Že ja musím mať proste zvuky CSka takmer vypnuté, aby vás bolo počuť, vy kokotkovia vyjebané. A granát, smoke a heč. Pome. Oj Mišo, ideš to vyťahnuť? Proste, ty kokot nie je zle, keď ťa počúvame jak kokot, chlapci. Mňa boli hlava jak kokot, chlapci. Jaký smoke si zajebal, ja ťa zajebem, ticho. Tak a kdeže ho chceš zajebať? Styl arena v Košiciach? Ja nemôžem hrať s tým Grinderom, pozri sa, on furt vypráva, ty kokot, on to neprestane, chápeš to? On bude na mide alebo v dome. Ja dostanem jednotku, ty kokot, choď do piče! Mám Marsku pre teba, Mišu. Ty kokot, no dajú sem hneď. Ty máš. Tak si zober, ja si ho nechám. Ja som dostal jednotku, chápeš? A videl si to? Tak mi ho nechaj. Tak vy tam dáte na full out 4, ale mňa ten kripel vyjebaný normálne odjebe jak žebráka. Ja keby to hrám prvýkrát, ty... Ježiš, ja mám nervy, chlapci. Pamätáte si, keď sme naposledy hrali Grinderom? Keď som povedal, že už s ním nikdy nebudem hrať? Ja nepočujem hru! Lebo furt vy... Kokot! Vy počujete hru? Povedzte mi, či počujete hru, alebo len ja to mám tak na piču. Daj si volumen. Ticho. Nebudeš počuť nič, Maťo, keď ja nepočujem nič, chápeš? Mišo, daj si do konzole, Mišo, volume do On bol konzole. na mide, ty si ho nevidel, Maťo? Mišo, do konzole volume si napíš. Volume si zmeň, do konzole. Sejujete na píčka, či to nie? Môže byť. Mišo, si volume do konzole napíš. Volume a zmeň si ho. Jebe ti, ale ty to nechápeš, ty... Tam ide o to, že predstav si, ja neviem, že snaží sa vydržať... Počúvaj. Ja ti presne poviem, jak to funguje. Ja ti poviem presne, jak to je, keď hrás s tebou. Predstav si, že držíš normálne si kilometr nad zemou, na lane, držíš balans a normálne do teba niekto pichá ihlami. Tak sa cítim, keď tam s Grinderom. Držte pičo, vás rozsekám, týkov, najlepší som. To bola náhodička. Vieš, držte pič, chlapci, kotvy vyjebané. Ja tam mám 4 kotvy skurvené, ktoré ma iba hlasom, dávajú mi na pičo hlasom, chápeš? Počúvaj, jeden zahra na netopiera, ty kokot. Ďalší je v kazajke pri počítači do piče, žolík má veľkú hlavu, jak kokot, to je neskutočné. Počúvaj, vraj keď ťa kiknú z hry, keď ťa počúvaš? Počúvaj, vraj keď ťa votnú na kick z hry, že ťa kiknú, tak dostaneš ban. Áno. Fakt? Hej, to je halus. Takže Maťos dohral. Polský emigrant. Čo mi dá, ty kokot? Na sekund mi ide, áno. A to bol res. Jebe ti? Vravím, že ti bol. Lebo ja nepočujem cez vaše reči! Chápeš? Však ja som ho nepočul, ja počujem iba, jak vyprávate vy idioti, skurvene vás zajebem. Bože môj. Všetci si sa začali hádať, aké by ste kupovali fakt kožušiny, deti na stánku, babky. Ty kokot, no normálne piči. Lendarik. Starý, jak si počul, vydaj do gamo, veľké dík za sap, starý, dík za sapor streamu. Neskutočné. Dajte im na piču, prosím vás. Rozjebte ich. Vo skoku. Bežte už to, go, kým to nesiahli. Go! Aj cez smoke utekajte. Počkaj, prebíjam. Vy ste, dochoďte do piče, už tam nejdem, už vás mám piči, už vás jebem. Už choďte do piče, retardovaní kokoti. To je neskutočné. Nebudem hrať s týmto
kokotom jeblím, chlapci. On je furt. Ty mňa blokuješ, ty kokot. Prehrali sme kolo, ja nemám kam ísť, chápeš? 6, Maťo. To nedáš, Maťo! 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 Máte najlepší. Dobre. Ale som prvý, chlapci, som prvý! Ty koko, dobre. Aha, on dostal Beňu, ten kokot. Máš tu Beňu, to treba otvoriť. Ja to nedostá nikto z nás? Do píče. Čo ti jebe, artisto, kde takéto pičoviny nachádzaš? Čo ti jebe, artista, tomu to nerozumiem, kámo, jak ty to dokážeš nájsť na internete? To čo je za priebané kokotiny, chlapci? Čo ti jebe, to si robíš srandu, ty koko, len taký shit? Čo je ešte horšie miesto žolíka, ľudia? Povedzte mi. No mesto žolíka neviem, ale mesto Grindera ako... Grinder je veľký šéf, že ináč? Počúvaj, predstav si, ja som nepočul ani jeden zvuk CS-ka celú hru. Ani jeden. Ja som počul iba jeho. Počúvaj, ale normálne, on povedal normálne, že už bude ticho a normálne ani sekunda nebola ticho, si predstav, ani jedna jediná sekunda. Že, dobre, už budem ticho. Dobre, ide z bečka, tupe. Chcel by to ešte druhého Grindera, si predstav. Dvoch Grinderov chceme si predstavať. Nie, to vyskočí do psa, to sa nedá. Ty kokot. Takého ináč. Grinder si tu? Hej, môžeme hrať. Môžeme hrať? Hej, môžem, skúš sa. Jako, čo? Že môžeme ísť hrať. Počkaj, ale... Počkaj, potrebujeme jedného ešte zobrať. Ja môžem pozvať. Počkaj, nie, ty nebudeš pozvať nikoho. Nie, Čajo, nepotvrdíš to, ty kokotko skurvený? Ozaj, robíš si piču ako? Ale čože? Jebnutý kokot. Ale chápeš, každý hrá dobre, keď nehrá one. S oným, s vysielačom. Čau, celá zgon. S vysielačom, ty si kokot. S vysielačom. Že ty si vysielač. Ja som, Poď na Faceit, kápo. Na skratenie chvíle by mohol zajebať nejaký ony. Mohol zaspievať, no. Mohol by zaspievať, že? Tak vám dám. Napríklad od Metalliky, hej. Daj Metalliku do piče, to aj to chcem počuť. Počúvaj, to je Nothing Else Matters? No jasné, poj. So close, no matter how far. Couldn't be much more from the heart. Forever trusting who we are. Aj toto bude. And nothing else matters. Never opened myself this way, and I find in you every day for something new. Open mind for a different view, and nothing else matters. Never care for what they do. Never care for what they know. Never cared for what they do. Never cared for what they know. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Čo je teraz solo klavír? Dobre, mne sa to veľmi páčilo. Dobre, veľmi. Nie, mal som hudobný Bola to zážitok jebička. na celý život. Ti hovorím, slzička mi stlačila enter, Kiko. Piče, som chcel dať tretí Som kol. vo- Maťo, ty idiot! Som vo Windowse, mám strašné lagy. Čas máš, čo robíš? Dobrá. Čo ti jebe, ty šťastný potkan pojebaný. Nie. Čo ti jebe? Ježiš, ty si šťastný. Prečo mám lagy, chápeš to? To je v piči skurvenej. Cementami. 400 ping, choj do piče. 400 je dobré. Dívaj sa. To nemôžeme nič, keď máš 400 ping, vieš. To je ťažko. Už nemám ping? Mám, už mám iba 100. Už iba 100 ping. To hide away. Oh,
I believe in yesterday.